Nič, dobre, drž, poď, prechádzaj. A ideš. Stiahni ho dole. Na stranu, stiahni dole. Dobre, níž. Poď, Geri! Tak a poď, ber tú nohu, poď hore. Ešte aj druhú a stiahni dole, alebo vytlačíš. Nedaj vytlačiť, tak, jedna noha, druhá. A ideš, poď za ním. Na seba. Ne, Geri, poď, Geri. Poď, druhá noha, vyklapaj. Prechádzaj za ním. Za ňo, tak, poď. Zase spodok, Robert, obidve. Aj druhú nohu. Poď aj druhú. Hlava z boku, to je ono. Vylož si, hlava noha. Hore hlava. Tak, utiahni, dvihni nohy. Natlač sa tam na ňo. Vyber hlavu. Tak. Geri, tvrdo do ňoho, nehladkaj. Geri, vyhrám. Poď, dobre, super. Len nedaj zabrať nejaký zahlavák alebo niečo, dobre? A ináč je výborný. Poď, Geri. Vytlačíš ho a to je ono. Toto je vetranie obostranné. Geri, poď, rozbiješ ho. Ideš! Nedaj, poď hore, hlava do strany. Hlavu vyber na jednu stranu. Geri, vyber hlavu. Pusti ho za seba, tak. Vyber hlavu. A ideš teraz, poď, zaber. Výborne. Poď. Čo, 3 modrý? Však áno, 3 modrý. Geri. Toď sa na brucho. Nedaj, na široko. Hlava hore, stavaj hore. Nelež. Hore, poď. Stavaj, Geri. Tak, hore, proti nemu, stavaj hore. Poď hore. Ešte, vyťahni tú ruku. A ber nohy, poď. Potom na nohy. Dávaj, hlava hore, do strany, poď. Do strany. A ideš, zober tú ruku. Poriadne, zober ju, natlač. Aj druhou, z boku preskoč, teraz. Poď, zaber. Ešte, poriadne. Obidvomi, ťahaj. Poď, Geri. Postoj. Nedaj tú nohu, natlač sa do ňu, ešte. Kľúč na hlavu. Si nemal byť postoj. Aj s druhou rukou, Geri, vstaň. Nedaj. Super. Nohy dole, zase, spodok. Geri, kľúč na hlavu. A ty nehovoríš, čo modrý? 3 body. Či si myslel, že on je modrý, alebo čo? Ja som cynicky vyťažený. On je